Na striebornom plátne 60. až 90. rokov žiarili ako dokonalé idoly. Elegantný, charizmatický, bezchybný. Publikum ich milovalo a v očiach divákov predstavovali vrchol krásy, úspechu a slávy. Lenže vo chvíli, keď zhasli kamery a zatvorili sa dvere šatní, realita bola často úplne iná, temnejšia, ťaživá a pre mnohých doslova neznesiteľná. Kolegovia z branže sa museli nenápadne odvracať, tajne vetrať miestnosti a niekedy dokonca zadržiavať dých. Nešlo pritom o obyčajnú nedbánlivosť či zanedbanú hygienu. Za týmto šokujúcim tajomstvom sa skrývali oveľa hlbšie príbehy, kruté choroby, ničivé závislosti, psychické démony a tragické osudy, ktoré týchto veľkých hercov pomaly pohlcovali. Dnes vám odhalíme 10 príbehov slávnych slovenských hercov, o ktorých sa nahlas radšej nehovorilo. Príbehy, ktoré vás prinútia pozrieť sa na ich legendu úplne inými očami. Sledujte toto video až do samého konca, pretože posledný príbeh vás zasiahne oveľa viac, než si dokážete predstaviť. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála a napíšte dole do komentárov, ktorý z týchto osudov vás šokoval najviac. Jozef Kroner, legenda slovenského filmu a divadla, bol pre divákov zosobnením pokory, jednoduchosti a ľudskosti. Jeho herecký prejav pôsobil prirodzene, úprimne a nezameniteľne. Na obrazovke aj na javisku dokázal stvárniť obyčajného človeka tak presvedčivo, že si získal srdcia celého národa. Lenže za touto ikonickou tvárou sa skrýval život, ktorý bol na míle vzdialený svetu reflektorov a pohodlia. V súkromí bol mimoriadne uzavretý a o svoj zovňajšok sa takmer vôbec nestaral. Nepotreboval luxus, nezaujímali ho moderné trendy ani spoločenské očakávania. Jeho svet bol tichý, skromný a často až asketický. Práve tento vnútorný postoj sa postupne začal výrazne odrážať aj na jeho každodennom fungovaní. Nenosil nové oblečenie, nevenoval pozornosť detailom, ktoré ostatní považovali za samozrejmé. Kolegovia z natáčania si občas potichu vymieniali pohľady, keď sa v uzavretých šatniach začal šíriť ťažší zemitý pach. Bol to nenápadný, ale prítomný dôsledok jeho úplného nezáujmu o fyzickú stránku života. Nešlo však o nedbánlivosť v pravom slova zmysle. Bol to odraz jeho hlbokej povahy. Človeka, ktorý kládol dôraz na vnútro a považoval telesnú schránku za nepodstatnú. Zatiaľ, čo iní budovali imíč, on sa od neho vedome dištancoval. Napriek tomu, alebo možno práve preto, ho všetci bez výhrady rešpektovali. Jeho talent, ľudskosť a tichá sila úplne zatienili akékoľvek fyzické nedokonalosti. V očiach kolegov aj divákov zostal navždy veľkým umelcom, ktorého hodnota ďaleko presahovala vonkajší vzhľad. Jeho príbeh je dôkazom, že skutočný génius často žije mimo pravidiel, ktoré spoločnosť považuje za samozrejmé. Štefán Kvietík pôsobil na filmovom plátne ako stelesnenie sily, mužnosti a prirodzenej elegancie. Jeho charizma bola neprehliadnutelná a diváci v ňom videli ideál sebavedomého, pevného muža, ktorý má všetko pod kontrolou. Každá jeho rola vyžarovala istotu a pokoj, ako by sa ho únava či slabosť vôbec netýkali. Realita v zákulisí však mala oveľa tvrdšie kontúry. Neustále natáčanie, divadelné predstavenia a tlak na dokonalý výkon si postupne vyberali svoju daň. Jeho pracovné tempo bolo neúprostné a dni sa často prelínali s nocami bez skutočného oddychu. V tomto kolotoči povinností začal pomaly, ale isto zanedbávať sám seba. Únava, stres a vyčerpanie sa hromadili a telo na to reagovalo po svojom. V uzavretých šatniach a na pláci si kolegovia čoraz častejšie všímali ťažší, prenikavý pach potu, ktorý sa držal v priestore aj dlho po jeho odchode. Nebol to len dôsledok fyzickej námahy pod reflektormi, ale aj signál organizmu, ktorý bol dlhodobo vystavený extrémnemu tlaku. Maskérky a kostymérky museli neraz pracovať v náročných podmienkach, zatiaľ čo on sa snažil sústrediť výlučne na výkon. Nikto sa však nesťažoval nahlas. Všetci vedeli, že za tým nestojí nedbanlivosť, ale človek, ktorý zo seba vydáva maximum, často až za hranicu vlastných možností. Jeho kariéra bola úspešná a plná nezabudnutelných rolí. No zároveň bola tichým dôkazom toho, že neustály tlak na výkon dokáže postupne rozložiť aj to najsilnejšie telo.
Príbeh Štefana Kvietika tak ukazuje, že cesta k úspechu býva často vykupená vyčerpaním, ktoré nie je na prvý pohľad vidieť, ale o to intenzívnejšie ho cíti celé okolie. Marián Labuda patril medzi najobľúbenejších komikov svojej generácie. Stačilo, aby sa objavil na obrazovke a diváci sa okamžite usmievali. Jeho prirodzený humor, láskavý výraz a nenútený prejav z neho robili človeka, ktorého si publikum zamilovalo na prvý pohľad. Pôsobil ako večne dobre naladený muž, ktorý rozdáva radosť bez námahy. Za týmto úsmevom sa však skrývala realita, ktorá bola oveľa náročnejšia, než by si kto dokázal predstaviť. Dlhodobé problémy s hmotnosťou a postupne sa zhoršujúci zdravotný stav začali výrazne ovplyvňovať jeho každodenný život. Jeho telo bolo neustále vystavené záťaži, ktorú už nedokázalo prirodzene zvládať. Kombinácia nevhodných stravovacích návykov a metabolických problémov spôsobovala, že sa jeho organizmus prehrieval a reagoval extrémnym potením. V uzavretých priestoroch štúdií a šatní sa tak často šíril ťažký, štipľavý pach potu, ktorý bol dôsledkom neustáleho fyzického vypätia. Kostymérky museli pripravovať viacero rovnakých odevov na jeden deň, pretože tie pôvodné boli po krátkom čase úplne premočené. Pre jeho kolegov to nebolo jednoduché najmä pri scénach, ktoré si vyžadovali blízky kontakt. Napriek tomu však nikto nahlas nič nepovedal. Všetci si uvedomovali, že nejde o nezáujem či nedbánlivosť, ale o človeka, ktorého telo bojuje s vlastnými limitmi. Marián Labuda zostal až do posledných chvíľ verný svojej profesii a rozdával úsmevy aj v čase, keď sám zápasil s únavou a bolesťou. Jeho odchod zanechal obrovskú prázdnotu a smútok medzi kolegami aj divákmi. Jeho príbeh je tichou pripomienkou toho, že za smiechom, ktorý vidíme na javisku, sa často skrývajú problémy, o ktorých sa nahlas nehovorí. Julius Satinský bol pre divákov zosobnením inteligentného humoru, elegancie a jemného šarmu. Na javisku pôsobil ľahko, prirodzene a s neuveriteľným citom pre slovo. Jeho vystupovanie malo noblesu, ktorá si získavala publikum naprieč generáciami. Pôsobil ako človek, ktorý má všetko pod kontrolou, pokojný, vyrovnaný a vždy pripravený rozosmiať. Za touto dokonalou fasádou sa však skrýval život naplnený neustálou prácou a obrovským tlakom. Bol oddaný umeniu do takej miery, že často zabudal na vlastné potreby. Natáčania, vystúpenia, písanie, skúšky, jeho dni boli naplnené do poslednej minúty a skutočný oddych sa stával čoraz vzácnejším. Postupne sa začalo prejavovať vyčerpanie, ktoré nebolo na prvý pohľad viditeľné, no o to viac zasahovalo jeho telo. Neustály stres a únava ho nútili siahať po liekoch, ktoré mu mali pomôcť zvládať tempo. V zákulisí si kolegovia začali všímať špecifický ťažký pach, zvláštnu zmes potu, únavy a chemických látok, ktoré jeho organizmus nedokázal spracovať bez následkov. Maskérky a kostymérky pracovali v tesnej blízkosti a vedeli presne rozoznať dni, keď bol jeho organizmus na hranici síl. Nebol to pach zanedbanosti, ale signál tela, ktoré dlhodobo fungovalo v extrémnom režime. Všetci to chápali a rešpektovali ho o to viac, že aj napriek tomu dokázal podať bezchybný výkon. Jeho zdravotný stav sa však postupne zhoršoval. Telo si začalo vyberať daň za roky neustáleho nasadenia bez priestoru na regeneráciu. Príbeh Juliusa Satinského ukazuje, že aj tá najväčšia vášeň pre umenie môže byť nebezpečná, ak človek zabudne na vlastné hranice. Niekedy totiž práve to, čo nás poháňa vpred, nás dokáže zároveň pomaly ničiť. Milan Lasica bol stelesnením noblesy, inteligencie a jemného, kultivovaného humoru. Na javisku aj pred kamerou pôsobil ako pravý gentleman, pokojný, vyrovnaný, s presným slovom a prenikavým pohľadom na svet. Diváci ho vnímali ako symbol elegancie a rozumu. Človeka, ktorý má veci pevne v rukách. Lenže za touto uhladenou fasádou sa skrýval tlak, ktorý nebolo na prvý pohľad vidieť. Dlhodobé psychické vypätie, spoločenské očakávania a neustála potreba byť tým silným v ňom postupne vytvárali tichý, ale vytrvalý nepokoj. Nebola to otvorená kríza, skôr nenápadná, vlečúca sa únava mysle, ktorá sa časom začala podpisovať aj na tele.
V zákulisí si niektorí kolegovia všímali jemnú, no zvláštnu zmenu. V uzavretých priestoroch sa občas objavil špecifický, ťažšie definovateľný pach. Zmes stresu, potu a liekov, ktoré mu pomáhali udržať vnútornú rovnováhu. Nebol prenikavý ani šokujúci, skôr tichý a nenápadný, no o to výpovednejší. Tento odér nebol znakom zanedbanosti, ale odrazom dlhodobého vnútorného napätia. Telo reagovalo na tlak, ktorý zostával skrytý pred očami verejnosti. Maskérky a kolegovia to cítili, no rešpektovali jeho súkromie a nikdy o tom nahlas nehovorili. Milan Lasica zostal až dokonca profesionálom, ktorý dokázal podať výnimočný výkon aj vtedy, keď ho vnútorné vyčerpanie pomaly dobiehalo. Jeho odchod zanechal hlboký smútok a prázdnotu, ktorú nie je možné zaplniť. Jeho príbeh je dôkazom, že stres a psychická záťaž nemusia byť viditeľné na prvý pohľad, no dokážu nenápadne a vytrvalo podkopávať človeka zvnútra. Andrej Hric pôsobil ako výrazná, neprehliadnutelná osobnosť, ktorá si vždy išla vlastnou cestou. Jeho charizma, energia a prirodzený talent z neho robili herca, ktorý dokázal zaujať už len samotnou prítomnosťou. Diváci ho vnímali ako silného, sebavedomého muža, ktorý sa nebojí žiť naplno a bez kompromisov. Za touto výraznou osobnosťou sa však skrýval životný štýl, ktorý postupne začal prekračovať hranice rovnováhy. Neustále večery, spoločnosť, nekonečné rozhovory, pretiahnuté hlboko do noci, to všetko sa stalo jeho každodennou realitou. Alkohol a nedostatok spánku sa pomaly, ale isto stávali súčasťou jeho fungovania. Telo na tento rytmus reagovalo čoraz výraznejšie. V zákulisí a šatniach si kolegovia začali všímať ťažký prenikavý pach, zmes alkoholu, potu a únavy, ktorá ho často sprevádzala ešte skôr, než vstúpil do miestnosti. Nebol to jednorazový moment, ale pravidelný dôsledok životného štýlu, ktorý nepoznal hranice. Pri natáčaní v uzavretých priestoroch to vyžadovalo veľkú dávku tolerancie. Hereckí partneri sa museli nenápadne prispôsobiť. Maskérky pracovali v náročných podmienkach, no nikto nič nepovedal náhlas. Všetci vedeli, že ide o človeka, ktorý žije naplno. Možno až príliš. Postupom času si však jeho organizmus začal vyberať svoju daň. Energia, ktorá ho kedysi poháňala, sa menila na únavu a zdravotné problémy sa začali kopiť. Príbeh Andreja Hrica ukazuje, že sloboda bez hraníc môže byť nebezpečná. To, čo spočiatku pôsobí ako život naplno, sa môže nenápadne zmeniť na cestu, ktorá vedie k postupnému vyčerpaniu a sebadeštrukcii. Ivan Mistrík patril medzi najväčšie hviezdy slovenského filmu svojej doby. Na plátne pôsobil sebavedomo, presvedčivo a s prirodzenou autoritou, ktorá si okamžite získavala pozornosť divákov. Jeho charizma bola silná a nezameniteľná a mnohí ho považovali za symbol úspechu a hereckej dokonalosti. Za touto žiarivou kariérou sa však odohrávala tichá a nesmierne náročná vnútorná bitka. Boj, ktorý nebolo vidieť, no o to viac ho cítil on sám. Hlboké psychické problémy a dlhodobé stavy depresie postupne začali meniť jeho každodenný život aj spôsob, akým vnímal svet okolo seba. Keď sa tieto temné obdobia naplno prejavili, strácal energiu a aj záujem o základné veci. Starostlivosť o seba ustupovala do úzadia a jeho zovňajšok začal postupne chradnúť. Kolegovia si v zákulisí všímali, že už nepôsobí tak upravene ako kedysi. V uzavretých priestoroch sa občas objavil ťažší, zatuchnutý pach, kombinácia únavy, zanedbania a vnútorného vyčerpania. Nebolo to niečo, o čom by sa hovorilo nahlas. Všetci cítili, že nejde o nezáujem či nedisciplinovanosť, ale o človeka, ktorý zvádza boj s vlastnou mysľou. Maskérky a kolegovia sa snažili pomôcť aspoň tichým pochopením, no skutočný problém bol oveľa hlbší. Jeho osobný príbeh sa napokon skončil tragicky a zanechal po sebe smútok aj množstvo nezodpovedaných otázok. Odišiel človek, ktorý mal všetko a predsa prehral ten najťažší boj. Príbeh Ivana Mistríka je bolestnou pripomienkou toho, že psychika dokáže byť tým najnebezpečnejším nepriateľom, tichým, nenápadným, no o to ničivejším.
Emil Horváth bol dlhé roky pevnou oporou slovenského divadla. Na javisku pôsobil suverénne, disciplinovane a s obdivuhodnou profesionalitou. Jeho hlas, výraz aj pohyb mali presnosť, ktorú si dokáže vybudovať len človek, ktorý zasvetil umeniu celý svoj život. Pre publikum bol symbolom istoty. Hercom, na ktorého sa dalo vždy spoľahnúť. Za touto istotou sa však skrývala realita plná neustáleho pracovného nasadenia, skúšky, premiéry, zájazdy, natáčania. Jeho dni boli zaplnené od rána do noci bez skutočného priestoru na oddych. Dlhodobý tlak a potreba neustále podávať výkon postupne vytvárali záťaž, ktorú telo nedokázalo donekonečna znášať. Vyčerpanie sa začalo prejavovať čoraz výraznejšie. V zákulisí, najmä po náročných predstaveniach pod horúcimi reflektormi, si kolegovia všímali ťažký pach potu, ktorý sa držal v šatniach ešte dlho po skončení predstavenia. Nebol to obyčajný dôsledok fyzickej námahy, ale znak organizmu, ktorý pracoval na hranici svojich možností. Kostýmérky často riešili premočené kostýmy a unavené telo, ktoré potrebovalo viac, než mu bolo dopriate. Napriek tomu nikdy nepolevil. Vždy nastúpil na javisko pripravený podať maximálny výkon, ako by únava neexistovala. Jeho kariéra bola veľká, plná úspechov a uznania, no zároveň niesla v sebe tichú daň, postupné opotrebovanie tela, ktoré muselo roky znášať tlak bez prestávky. Príbeh Emila Horvátha pripomína, že za svetlom reflektorov sa často skrýva neviditeľná obeta. Publikum vidí výsledok, no nie cenu, ktorú zaň umelec zaplatí. Juraj Kukura pôsobil ako skutočný medzinárodný elegán. Jeho kariéra prekračovala hranice Slovenska a jeho tvár bola známa aj v zahraničí. Na plátne vyžaroval sebavedomie, šarm a profesionalitu, ktorá ho radila medzi výnimočných hercov svojej generácie. Pre mnohých bol symbolom úspechu, slobody a veľkého sveta. Lenže za týmto leskom sa skrýval život v neustálom pohybe. Cestovanie z krajiny do krajiny, dlhé presuny, rôzne prostredia a neustále prispôsobovanie sa novým podmienkam. Jeho každodennosť bola roztrieštená medzi hotely, natáčania a nekončiace pracovné povinnosti. Stabilita a pravidelný režim sa stávali luxusom, ktorý si nemohol dovoliť. Práve tento spôsob života sa začal postupne podpisovať aj na jeho fyzickom stave. Nedostatok oddychu, časový stres a obmedzené možnosti starostlivosti o seba viedli ku situáciám, keď jeho zovňajšok nebol vždy taký dokonalý, ako ho poznali diváci. V zákulisí sa občas objavil jemný, no citeľný pach, dôsledok únavy, potu a neustáleho presunu bez priestoru na regeneráciu. Nebolo to nič výnimočné, skôr prirodzený dôsledok života, ktorý nemal pevné hranice ani rytmus. Kolegovia to vnímali, no chápali, že ide o daň za kariéru, ktorá presahuje bežné možnosti. Byť neustále na cestách znamenalo fungovať v režime, kde sa človek často ocitá mimo komfortu. Napriek tomu si dokázal udržať vysokú profesionálnu úroveň a pokračovať v úspešnej kariére. Za tým však stála neustála disciplína a schopnosť znášať tlak, ktorý by mnohých zlomil. Príbeh Juraja Kukuru ukazuje, že sláva a medzinárodný úspech neprichádzajú zadarmo. Často sú spojené so životom, ktorý je náročný, nevyspytateľný a pre telo aj myseľ mimoriadne vyčerpávajúci. Dušan Jamrich bol dlhé 10 ročia považovaný za vzor profesionálneho herca. Jeho vystupovanie bolo kultivované, presné a plné rešpektu k remeslu. Na javisku aj pred kamerou pôsobil ako autorita, človek s pevným charakterom a jasnými hodnotami. Pre mnohých predstavoval ideál umelca, ktorý si dokázal udržať dôstojnosť v každej situácii. S pribúdajúcim vekom sa však začala prejavovať realita, ktorej sa nevyhne nikto. Telo postupne strácalo silu, prichádzali zdravotné komplikácie a každodenné fungovanie si vyžadovalo čoraz viac úsilia. To, čo kedysi zvládal s ľahkosťou, sa menilo na náročnú výzvu. S týmto prirodzeným úpadkom sa spájali aj zmeny, ktoré si všímalo jeho okolie. V šatniach a zákulisí sa objavoval špecifický ťažší pach, jemná, no nezameniteľná kombinácia liekov, únavy a tzv. Vône staroby. Nebol prenikavý ani šokujúci, skôr tichý a nevyhnutný dôsledok času, ktorý sa nedá zastaviť.
Kolegovia to vnímali s rešpektom a pochopením. Nebolo to niečo, čo by vyvolávalo odsudzovanie, ale skôr pripomienka toho, že aj tí najsilnejší raz dospejú do fázy, keď telo prestáva spolupracovať tak ako kedysi. Maskérky a kostymérky sa snažili zachovať jeho dôstojnosť, zatiaľ čo on sám sa aj napriek všetkému snažil zostať profesionálom do poslednej chvíle. Jeho život bol dlhý, naplnený úspechmi, ale aj skúškami, ktoré prináša čas. Príbeh Dušana Jamricha je tichým, no silným pripomenutím, že nikto z nás neunikne prirodzenému kolobehu života. Narodenie, starnutie a slabosť tela sú súčasťou cesty, ktorú si musí prejsť každý, bez ohľadu na slávu či úspech. Ak sa na tieto príbehy pozrieme bližšie, začína sa pred nami vynárať znepokojivý obraz, ktorý má oveľa hlbší význam než len jednotlivé osudy. Na jednej strane stojí dokonalý svet reflektorov, upravené tváre, sebavedomé vystupovanie, úsmevy, ktoré si diváci zapamätali navždy. Na druhej strane však existuje realita zákulisia, kde sa táto ilúzia pomaly rozpadá a odhaľuje svoju skutočnú, oveľa temnejšiu podobu. Takmer v každom z týchto príbehov sa opakujú tie isté vzorce. Ťažké choroby, ktoré ničia telo zvnútra. Tichá, nenápadná depresia, ktorá postupne pohlcuje myseľ, neustály tlak na výkon, ktorý nedáva priestor na oddych a napokon aj životné štýly, ktoré sa zdanlivo tvária ako sloboda, no v skutočnosti vedú k pomalej sebadeštrukcii. To všetko sa nevyhnutne začína prejavovať navonok. Nie vždy slovami, nie vždy činmi, ale často práve tým, čo si okolie uvedomí ako prvé. Telesný pach, ktorý sa šíri v šatniach, na pláci či v zákulisí, prestáva byť len fyzickým detailom. Stáva sa symbolom, tichým signálom toho, že niečo nie je v poriadku. Že za úsmevom a profesionálnym výkonom sa skrýva bolesť, únava alebo úplné vyčerpanie. Pre kolegov to bol často nepríjemný, no zároveň pochopiteľný jav, pre divákov úplne neviditeľná realita. A práve v tom spočíva najväčšia sila týchto príbehov. Ukazujú, že za každou legendou sa môže skrývať človek, ktorý bojuje viac, než si dokážeme predstaviť. A že niektoré signály, hoci sú nenápadné alebo nepríjemné, môžu hovoriť oveľa viac než 1000 slov. A tak sa tieto príbehy pomaly uzatvárajú, no ich odkaz v nás zostáva ešte dlho po tom, čo video skončí. Všetci títo muži boli legendami. Obdivovaní, rešpektovaní, milovaní, na javisku a pred kamerou pôsobili ako nedotknuteľní, takmer dokonalí. No za touto maskou sa skrývala oveľa krehkejšia pravda. Boli to len ľudia. So svojimi slabosťami, bolesťou, strachom a vnútornými démonmi, ktoré si často niesli úplne sami. Ich príbehy nám pripomínajú niečo veľmi dôležité. To, čo vidíme návonok, je len zlomok reality. Vzhľad, úspech, sláva, to všetko môže pôsobiť presvedčivo, no vnútri sa môže odohrávať boj, o ktorom nemáme ani tušenie. A práve preto by sme nikdy nemali súdiť len podľa toho, čo je viditeľné na prvý pohľad. Možno najdesivejšie na tom všetkom je, že mnohé z týchto signálov boli prítomné celé roky, no zostali nepovšimnuté alebo nepochopené. Tichý zápach, únava, zmeny správania, drobnosti, ktoré spolu vytvárali obraz človeka, ktorý pomaly stráca sily. Tieto príbehy nie sú len o minulosti, sú aj o nás. O tom, ako vnímame druhých a ako často prehliadame to podstatné. Ak vás toto video zaujalo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, aby vám neunikli ďalšie podobné príbehy. A napíšte dole do komentárov, ktorý z týchto osudov vás šokoval najviac